Juri, kde si Juri? Chlapíšak, tu som. Trónim, čo ma neneháte? Juri, ty budeš volávka. Po tebe pôjdu ako po údenom. Všetci viete, čo máte robiť? Dobre, stretneme sa pri starom buku. Dohodnuté, migajte tam, my prídeme za vami. Poď s nimi. Juri, ešte dlho? Nesúr ma, aspoň ma nehaj toto, no. Lopuchov máš dosť? Au, ža dosť, ale dosť aj žihľavu primiešal. Zaujímavé stromčeky, obsypané kvetinkami. Zaujímavé. Ale prečo má tento pušku? Hanciáša. Zbojníci! Ten záchran sa domožeš! Utekaj! Ja, stojí na plecia! Zbojníci! Utekajte! Rýchlo! Zbojníci! Daj, bodušu! Do osídiel vošli ste z bojnícke zberby. To chcelo odvahu a z môjho pohľadu aj pevné nervy. Nič vám nepomôže, to bude bitka. Oholíme vás, nezostane na vás ni suchá nitka. Zbojníci, zbojníci idú. Zbojníci, zbojníci. Ja zahrám. Ja kresím. Ja vypichnem očko. Patrónom zbudili. Tulákov zbojníkov. Je mi škodočko. Utekaj, pandúrik, balaška sviští. Po hube pol deci. Po gulách šúfanou pejor to istí. Zbojníci idú. Zbojníci idú. Pomoc. Zbojníci, zbojníci. Zbojníci.